má Boh strach? Bojí sa niekedy niečoho Boh? No, je mi jasné, že odpovedou je nie. No ale prečo sa bojíš ty? Prečo sa bojíš nastávajúcich chvíľ, ktoré prichádzajú? Či už v práci, rodine, či iných medziľudských vzťahoch. Veľa ľudí si povie, nuž, ale ja som len ten človek. Áno, si. Ale kto? Kto ťa stvoril? Učia to všetky veľké náboženstva. Stvoril ťa Boh. A na aký obraz ťa stvoril Boh? Na ten svoj, na ten Boží. Nuž, máš už niekoľko základných kameňov, od ktorých sa môžeš odraziť, aby si sa prestal báť. Lebo niet sa čo. Aj tak odtiaľto nevyviazneš živý. No prepásť svoj život len tým, že sa stále dookola bojím, to nemá žiadny význam. Buď pevne na svojich nohách a choď za tým, za čím máš naozaj ísť.